Zdravím vás všetkých a vítam vás pri novom videu top filmy o slávnom čínskom hrdinovi Wong Fei-hangovi. Oceľové pazúry. Hlavná postava je mladý majster Kung Fu, hrá ho Jet Li, ktorý vedie vlastnú školu bojových umení. Keď sa jeho škola musí presťahovať, usadia sa vedľa luxusného nevstinca, čo okamžite vyvolá napätie. Konflikty vypuknú medzi Wongovými žiakmi a miestnymi boxermi. Rázom sa k tomu pridáva polícia, ktorej šéf sa postaví proti Wongovi a jeho škole. Okolie sa stáva nebezpečným. V susedstve začnú záhadne miznúť mladé ženy, čo rozšíri podozrenie, mohol by byť bordel využívaný ako prevádzková stanica pre obchod s neživým, tzv. White meat. Mládež, najmä dievčatá, sú vydierané či unášané. Wong sa odmieta nečine prizerať. Podezrieva políciu z krytia týchto obchodov a neváha konať. Rozhodne sa pátrať na vlastnú päsť, musí spojiť doterajšie bojové umenie s morálnou silou, aby odhalil pravdu a chránil bezbranné. Zrodila sa legenda. Príbeh sa odohráva počas neskorej dynastie Qing, konkrétne v roku 1868 v Kanton, kde medzi sebou bojujú dve mocné zločinecké frakcie, Čierny tigr a Severná more. Hlavným protagonistom je mladý majster bojových umení Wong Fei-hang. Po brutálnom boji zneškodní vodcu konkurenčného gangu a získa si dôveru Lai Gonga, bose Čiernych tigrov. Ten ho prijíma ako jedného zo 4 tigrov, v skutočnosti však Fai využíva toto postavenie len ako krytie. Tajne sa infiltruje do klanu, aby ho mohol zvnútra zničiť a pomstiť tak smrť svojho otca a únos sestry Malé firma. V závere filmu vypuká súboj vyvrcholenia. Fai odhalí svoju identitu a rozpúta boj vo vnútri gangovej štruktúry klanu. Využíva svoju majstrovskú techniku a strategické schopnosti, aby zničil svoje protivníky a obnovil rodinnú česť. Jackie Chan a čínsky poklad. Fei-hang Wong cestuje so svojím otcom Kaingom vlakom. Aby ušetril na colných poplatkoch za Shenzhen, schová ho do kufra. Pri výmene kufrov si ho však omylom vymení s batožinou, v ktorej sa nachádza starodávny cisársky artefakt. Po návrate domov sa dostáva do sporu s otcom, ktorý nechce, aby syn používal svoje bojové umenie, považuje ho za príliš divoké a nečestné. Fei-hang sa stretáva s miestnou pašeráckou bandou, v sérii vtipných, no tvrdých súbojov využíva svoj opitý box. Fei-hang zisťuje, že pašeráci kradnú vzácne čínske poklady z chrámov a posielajú ich do zahraničia. Všetko kryje skorumpovaný úradník, ktorý sa nebojí použiť brutálnu silu ani vraždy, aby zakryl svoje stopy. Fei-hang porazí nepriateľov, artefakty sú zachránené a pašeráci odhalení. Otec síce stále nie je nadšený z jeho metód, no uzná, že Fei-hang jednal čestne a chránil kultúrne dedičstvo. Tedy v Číne. Film sa odohráva v neskorom 19. storočí v čínskej provincii Foshan. Hlavnou postavou je Wong Fei-hang, Jet Li, slávny majster bojových umení a lekár, ktorý vedie vlastnú školu a poskytuje tradičnú medicínu lokálnej komunite. Konflikt medzi Západom a tradičnou Čínou, západné mocnosti Británia, Francúzsko, USA rozširujú svoj vplyv v regióne. Britský a americký personál je zobrazovaný ako arogantní a kolonizátori zotročujúci miestnych obyvateľov. Wong Fei-hang sa snaží chrániť svoju komunitu pred touto zahraničnou dominanciou. Miestna milícia, ktorú Wong vedie, sa musí popasovať s gangom Shaho, ktorý spolupracuje so Západom a prispieva k chaosu. Po konfliktoch s gangom je milícia rozpustená a členovia zatknutí. Wong však gangsterského vodcu porazí, aj keď autority odmietajú svedčiť proti nemu. Na konci filmu Wong príjme Li Yanfona ako svojho 4. učňa a spoločne sa odfotografujú v jeho škole pochylam, symbolizujúc jednotu a pokračovanie tradície. Tedy v Číne druhý. V roku 1895 Wong Fei-hang cestuje vlakom z Foshan do Kantonu na lekársku konferenciu. Dopoludnia ho sprevádza jeho periláska, 13. teta a žiak Li Yanfon. Kanton vládne napätie, protesty proti podpisu Šimonosekého mieru sú umocnené násilím zo strany xenofóbneho kultu, Biely lotos, ktorý útočí na západniarov a každého, kto prijíma cudzokultúrne vplyvy. 13. tetu takmer zajali, keď fotila kult, no Wong ju zachráni v akčnom boji s členmi sekty. Na lekárskej konferencii prednáša Wong o akupunktúre. Pričom mu pomáha tlmočiť San Wen, významný revolucionár. Konferenciu však preruší útok Bieleho lotosu s horiaci strelicami. Wong, San a Li Yang utiekajú nepoškodení. Ako sa ukazuje, kult Biely lotos spolupracuje s cisárskou vládou, ktorá sa usiluje potlačiť revolučné snahy Sania Tesena. Wong opäť zasiahne a stane sa strojcom obrany ľudu a revolúcie. Vrcholom filmu sú grandiózne bojové scény.
Souboj Vona s vodcom kultu a úchvatné duely medzi Jet Li a Donnie Yen.